Určite obyvatelia už druhý týždeň sledujú, že na území mesta, hlavne na dopravnom okruhu, sa uskutočňujú stavebné práce spojené s opravou miestnych komunikácií. Ide o opravu výtlkov. Je to už druhý týždeň, ako som povedal, ale práce sme samozrejme len začali. Začali sme dopravným okruhom, kde je najväčšie dopravné zaťaženie a postupne, keď urobíme dopravný okruh v celom meste, potom postupujeme v rámci tých našich skúseností po jednotlivých sídliskách a dostaneme sa aj do Novoveskej Huty, aj do Ferčekoviec. Samozrejme, jednu z priorít je aj komunikácia na polikliniku, kde riešime bezpečný príjazd a odjazd sanitiek tak, aby sme zabezpečili aj iné činnosti a služby pre mesto, či už cestou nemocnice s poliklinikou alebo aj nejakých iných záchranných zložiek. Stále rozprávame o použití bežných výdavkov na výspravky. Vzhľadom na to, že tá zima bola rôzna, aj teplá, aj studená, aj bez zrážok, aj so zrážkami, ten stav komunikácií si to odniesol. Dnes vidíme, že tie výtlky a tie diery na komunikáciách sú tak výrazné, že otázka je, že či rozsah finančných prostriedkov, ktoré sú vyčlenené s mestským zastupiteľstvom, bude na tento rozsah prác postačovať. Ale treba začať a niekde pokračovať. Verím tomu, že v prípade potreby zastupiteľstvo schváli ďalšie finančné prostriedky. Treba povedať, že nie sú to jediné zdroje, ktoré chceme a uvažujeme v tomto roku investovať do komunikácií. Určite podstatnejšie zdroje budú nie na opravy, ale na rekonštrukcie komunikácií. Pripravujeme databázu a pri najbližšej zmene rozpočtu, ktorá sa ukazuje, že bude niekedy v závere apríla alebo začiatkom mája, by sme chceli vyčleniť ďalší balík finančných prostriedkov, ktoré by reprezentovali rekonštrukcie miestnych komunikácií na území mesta. Boli by sme radi, keby sme do konca júna mali spravené výspravky a potom by sme mohli začať realizovať spomínané rekonštrukcie komunikácií.